check this out. Okay, on the street and I got my swag on. Okay, get the money, gotta get my bag on. Okay, triple back, flip out the whole scene. Okay, all you suckers just the one that be me. So, but the most beautiful things in life are not just things. They're people and places, memories and pictures. They're feelings and moments, and smiles and laughter. I always do until my heart is black and blue. Vy mi robte tajto, to znači som vás tu volal iba piť. I will stay with you. We'll make it to the other side, like lovers do. I'll reach my hands out in the dark and wait for yours to until I can wait for you. I'll wait for you. 'Cause I'm not giving up. I'm not giving up, no, not yet. Even when I'm down to my last breath. Even when they say there's nothing left. So don't give up on. I'm not giving up. I'm not giving up, no, not me. Even when nobody else believes. I'm not going down. No ale bar mladá pomôže, že Ešte ani občianske nemá. Now we'll I'll hold on to you. No matter what this world will throw, it won't shake me loose. Že naozaj niekedy tie malé nedorozumenia môžu viesť aj k takému vzájomnému nepochopeniu a obzvlášť poviem, že vo vzťahu niekedy muža a ženy alebo celkovo vo vzťahu človeka a človeku. Najčastejšie sa to deje vtedy, keď sa chceme spoliehať len sami na seba. Len ja to dokážem, ja to zvládnem, všetko je v mojich silách, všetko zvládnem svojimi schopnosťami, keď si myslím, že naozaj všetko je v mojich rukách. Lenže dobre vieme, že život niekedy prináša aj také situácie, na ktoré človek je krátky a slabý, ktoré naozaj budú nad naše sily a ktoré nás budú presahovať. Aj vy ste sa rozhodli pozvať Ježiša na svoju svadbu, veď uzatvárate aj to svoje manželstvo tu pred Božou tvárou. Je to však dôležité, aby ste ho po východe z kostola nevytiesnili zo svojho života, ale aby ste s ním počítali aj naďalej. Aby bol vašim hosťom nielen dnes, ale každý deň vo vašej domácnosti. Ak dokážete svoju dôveru vložiť a zložiť viac na neho, ako na seba samých a svoje sily, určite vás nie pračí. Chcem vás preto aj závere tohto príhovoru povzbudiť k tomu, aby Boh bol vašou stálou súčasťou vášho života, aby ste boli schopní zvládnuť aj také veci, ktoré vás možno budú presahovať, ktoré budú na vašej sily. Tak sa teraz všetci postavíme a prejdeme aj slávnostnému sobačnému obradu a začneme. Spečatíme túto vašu lásku, to vaše rozhodnutie. Amen. Milí snúbenci, prišli ste do Božieho chrámu, aby sám Pán spečatil svojou milosťou vašu vôľu uzavrieť manželstvo, ktorú prejavíte pred služobníkom cirkvi a pred cirkevným spoločenstvom a vašimi blízkymi. Kristus požehnáva vašu lásku a ako vás kedysi posvetil sviatosťou krstu, tak vás teraz posilňuje osobitnou milosťou sviatosti pre váš manželský život, aby ste ho mohli prežiť vo vernej láske. Preto sa vás pred cirkvou pýtam, Štefan a Patricia, prišli ste sem na základe slobodného a úprimného rozhodnutia uzavrieť manželský zväzok? Áno.
Áno. Ste rozhodnutí žiť ako manželia v úplnej láske a vo vzájomnej úcte po celý život? Áno. Áno. Ste ochotní s láskou prijať deti ako dar Boží a vychovávať ich podľa Kristovho evanjelia a zákonov jeho cirkvi? Áno. Keď teda chcete uzavrieť posvätný manželský zväzok, podajte si ruky a pred Bohom a jeho cirkvou vyjadrite svoj manželský súhlas. Ja, Štefan, beriem si teba, Patricia, za svoju manželku a sľubujem pred všemohúcim Bohom, že ti budem verným manželom. A že ti neopustím, ani v šťastí, nešťastí, ani v zdraví, ani v chorobe a že ťa budem milovať a ctiť po všetky dni svojho života. Tak prisahám. Ja, Patricia, beriem si teba, Štefan, za svojho manžela a sľubujem pred všemohúcim Bohom, že ti budem vernou manželkou a že ťa nikdy neopustím, ani v šťastí, ani v nešťastí, ani v zdraví, ani v chorobe a že ťa budem milovať a ctiť po všetky dni svojho života. Nech Pán milostivo upevní váš sľub, ktorý ste vyjadrili pred cirkvou, a nech vás naplní svojim požehnaním, čo Boh spojil, nech človek nerozlučuje. Dobrorečme Pánovi, Bohu vďaka. A teraz, milí novomanželia, prísahou potvrďte, čo ste si navzájom slúbili. Pred oltárom nášho Pána Ježíša Krista prisahám, že svoj manželský sľub dodržím. Tak mi Pán Boh pomáhaj. Pred oltárom nášho Pána Ježíša Krista prisahám, že svoj manželský sľub dodržím. Tak mi Pán Boh pomáhaj. Teraz vám požehnám vaše prstenie. Požehnaj, Pane, tieto prstenie, žehnáme ich v Tvojom mene, aby tí, čo ich budú nosiť, zachovávali neporušenú vernosť, splnili Tvoju vôľu, zotrvávali v Tvojom pokoji a žili vo vzájomnej láske až do smrti skrze Krista, nášho Pána. Amen. Paťula, primi tento prsteň ako znak mojej lásky a vernosti v mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Pištík, príjmi tento prsteň ako znak mojej lásky a vernosti v mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Som zbehol. Tak, milí svadobní hostia, predstavujem vám novomanželov Štefana, Patriciu, Krišta a Paťka. Môžete si dať teraz svoj prvý novomanželský boským, ostatným tom môžeme spoločne zatlieskať. Dobre, Ujo. Štefan, vítajú nás v rodine. Dávam ti svoj najväčší poklad, takže mi ho stráž. Dávaj pozor na ňu. Nech si šťastný. Dobre, ďakujem. They say the holy water's watered down, and this town's lost its faith. Our colors will fade eventually, so if our time is running out, day after day, we'll make the mundane our masterpiece. Oh my, love. I take one look at you, you're taking me out of the ordinary. I want you laying me down till we're dead and buried on the edge of a knife, staying drunk in the ride. The angels up in the clouds are jealous knowing we found something so out of the ordinary. You got me kissing the ground of a sanctuary. Shatter me with your touch, oh Lord, return me to dust. The angels up in the clouds are jealous knowing we found hopeless hallelujah, hopeless escape. Oh my life, how do ya breathe and take my breath away? At your altar I will pray, you're the sculptor, I'm the clay. Oh my, you're taking me out of the ordinary. I want you laying me down, so we're dead and buried on
1, 2, 3, My baby don't mess around because she loves me so, and this I know for sure. But does she really wanna, but can't stand to see me walk out the door? Don't try to fight the feeling, 'cause the thought alone is killing me right now. Thank God for mom and dad for sticking two together, 'cause we don't know how. Come on. You think you got it, oh, you think you got it, but got it, just don't get it, 'cause there's nothing at all. We get together, oh, we get together, but separate's always better when there's feelings involved. If what they say is nothing is forever, then what makes love the exception? So why yo, are we so in denial when we know we're not happy here? Otvárajte bránu, bránu maľovanú, naše na mne zláme, perchozná je ránu. Zo všetkých strachov a pút oslobodená, veď si pomohol vždy. Ja še sa opýtam i na druhý raz. Či mi dovolíš svoju počňú korunku slávky sňac? Abo hlavku sať, dovolíš? Nedovolím. Ty sa nedovolíš? Nechávam zvíťaziť nad sebou teba. Zo všetkých strachov a pút oslobodená, veď si pomohol vždy, keď bolo treba. A tak stojím tu dnes odhalená, nechávam zvíťaziť nad sebou teba. Zo všetkých strachov a pút